Adam, prečo si nepomôžete, Jožko? Teraz Adam, sám! Sám Adam! Kde ste všetci? Daj mu, daj! Páni, zabudli ste sa tešiť. Prečo hráte offside systém? V živote ste to ešte nevideli hrať a vy hráte offside systém. Dobre, Adam. Čo je offside systém? Jak sa to hrá? Jak nie, tak môžete brániť. Poďme aktívnejšie, poďme vyššie, páni, vyššie, poďme! Poď Adam, ponaháňaj. Niko, tvoja. Poď mu do strany, poď mu do strany. Aj Denis, aj ty. Tak ponúknu mu správte, páni, komu nahrá loptu. Adrika, Adrika, lepšie, lepšie, tá lopta letí, musíme to zobrať. Hráčo, Majo, tu je hráč, Majo, tu je Adam, Sinko. Adam, uľa štartuj za obranu, poď Adam, poď. Dovol si, poď Maro, sám. Sám, Adamovi. Čaká na 16, čaká, dokedy bude obranu. Dobre, na zem, Jožko, pomocná, poď ďalej. Jožko, lepšie. Martin, 5 gólov. Kontroluj si ju, Martin, kontroluj, ale poď mu spraviť polúku, Kiko. U nás ešte gól nedal ten pán. Za nás. To čo robí? 11. Naša čip pečací má. Poďme, aktivnejšie musíme hrať. Tu ste zase v úrovni 5. Maroš, pozor tam na obsaj, Maroš. Poď do nej, nepadne. Poď, poď Denis. Denis, Šagu, nedočahuj tú loptu, kurni, sprav jeden krok navyše. A už ide. Jožo, Maroš, Boris sa ti rozbehne, lebo ju kopni do priestoru. Lebo prehrávali 2-1. Hej, tu si nevšímate hráča. Od hráča, dá! Adam, ideš, Adam. Maroško, krok spraviť. Ešte Kiko. Zdvojo tam! Adam. Teraz mu daj! Poď Maroš, Adam na štartuj! Poď Maroš! Dobre, zakončené, dobre! Boris, poď na hlavu! Poď Boris! Musí odpočiť niečo. Jožko, pojíš tam, pojíš. Maroš, poďme. Tuto ne ja. Denis, ty tam pôjdeš na najbližší, poďme. Poďme, chalani, poď Maroš, poďme, Denis, poď sa, poď, neboj sa. No.
Maroš, do hráča, zase. Dokladu. To je ono. Joško hrá. Joško hrá. Ale majú peniaze. Devo! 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 Poďme, otočme sa, už sleduj loptu. Sarko, na peťke ostaň, ja na peťke. Tam je. Veru ne, nebo od. Ale ešte sa tam otoča. Otoča. A nie hráč mi od hráčov. Od hráčov sa uvoľním sa. Ježiš ma. Poď Veru. To je ono. To je ono. A ešte raz. Ešte raz. Dovol si ja dá. Poď Maroš, Denis, pohlási sa mu, Denis. Maroš, stávaj. Hada, hada, rozohrajte si, chaláni, pýtajte tú loptu. Rožo, pokračuj. Poď Rožo, poď. Dobre, zakončené, poď naspäť. Tu sa otočte, kalani, obrát, Jožko, tam je lopta. Poď proti, poďada, to je ono, na zem. Výborne. Do strany, do strany. Tak do počasu ešte ostalo. Ak si nehráte, ja? On! Poď Jožko, Jožko, poď do autu, daj Denis. Na svoje, na svoje, teraz na čo. Kľúče máme. Nazdory. Ahoj. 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 Ahoj.